Ja, Barbora, beriem si teba, Šimon, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Aby ste nikdy nezabudli, že Ježiš je súčasťou vášho životného príbehu a Panna Mária vždy pripravená, aby vám slúžila svojou podporou. Stačí povedať, že Šimon je skvelý chlap a Barborka úžasná žena. Po manželstvo je ako hra. Niekedy podávate, niekedy príjmate, občas spadnete, ale keď hráte v tíme, vždy sa postavíte a bojujete ďalej. Keď spolu hrajú, tak väčšinou vyhrávajú, takže ja dúfam, že si boli teda navzájom taká výhra. Prajem vám, nech je vaše manželstvo ako volejbalový zápas. Plné tímovej spolupráce, fair play, smiechu, občasného podania z ruky po spodnom bode. A hlavne, nech nikdy neskončí. Na zdravie novomanželom. Prvý poboskal, respektíve kto koho zbavil. Ja som družíka k tomu stvolená, abych tvoj závoj z hlavy odepiela a tvoju slobodu tu povádzala.